A vedeli by ste nám to ukázať na pár predmetov, že ako správne postupovať a ako zabaliť vianočný darček? Jasné. Aj som si priniesla na ukážku. Toto už je finál. To je vaša práca. Hej? Áno, to je moja a mojich kolegyň. Uh-huh. Tak to, ak môžem. A je veľké fópa, keby som to daroval len v takej tej taštičke ozdobnej? Pokiaľ je to diamantový prsten, tak nie, to nevadí. Nie je to... Kľúčiky od auta. Tak... Nie je to fópa, len my sa vždy pýtame tých ľudí, že kam to ide, pre koho, akože pre pohlavie. Na farby sa pýtame, na všetko. Všetko nás zaujíma. Ja by som vám ukázal, že ako to robím ja, nepáčilo by sa vám to tak... Radšej ja, ak dovolíte. Dobre, takže začíname tak vždycky, že musíme si namerať papier, ako nám vychádza na krabičku, s tým, že balíme darčeky dole hlavou, aha, potom vlastne na balení koľko záleží... Koľko to tak trvá, keď nome príde zákazník a... Ono záleží od veľkosti balenia. Ak by to bolo niečo obrovské, tak zákazníkom hovoríme, že príďte tak až o pol hodinku, jasne, že je to vyslovene na počkanie. A stalo sa, že zákazník povedal, prebaliť by som si to prosil. Áno, že ja hovorím, vážne? Áno, ale to sú veľmi výnimočné situácie, väčšinou sa to teda nestáva. No nie, keby vám priniesli dieťatko prebaliť, tak to by... to nezvládam, bohužiaľ. Nie, príďte ale to príde, ešte ste mladá, to sa... Len mu nedávajte baliaci tiež papier, fakt už na to sú plienky. Aj. Oveľa je to lepšie. Len. Treba používať aj také, nerobte to pod stolom. My chceme vám vidieť na ruky. A to je obojstranná páska. Áno, obojstrannú pásku, to je náš najlepší kamarát, lebo vlastne keď lepíte klasickou priesvitnou zvonka, tak tie lepy vidno a nie je to také pekné. A vlastne tá obojstranná páska tým, že ju dávate znútra, tak všetko zakrie. Mm. A je ešte stále vo zvyku uchovávať ten baliaci papier? Niekedy to moja svokra napríklad balí už asi 12 rokov. Do toho istého papieru? No, ona to vždy odloží. Ona, netrhajte to, pekne to odbalte. Tak prečo to ľudia robia, že to tak... Ale tak niekedy to bolo také vzácne, nejak že, my, ako že mne to v detstve pekný, prišlo pekný ešte papier, vzácnejšie ako ten darček. Niekedy. Ale zase je to chválihodné, pretože šetríme tak trošku aj planetu. Áno, áno. Uh-huh. Ja už radšej preto ponúkam zákazníkom krabičky, lebo predsa len tie sú o mnoho viac využívateľné aj do budúcna. A je to použiteľné potom aj má to logiku. Presne, hej, tak. Dobre, tak stačí táto ukážem jedna strana. Keď dobre, aby sme zadokumentovali, ja to dokončím potom, že? No. Viete, ako, ja mám na to fintu, že no, to skúsi potom, viete, ako manžetku šuchnete sem na spod. A vždy to potom darujem takto. Aj, tak sa dá. Katarína Štapová, tretí host.